Dobrý deň, kolegovia a pestovatelia rastlín z Huminkarbonu. Opäť vám prinášame správu o našom experimente s kukuricou, ktorý sme zaviedli v spolupráci s Univerzitou v Debrecíne. Prešli sme extrémne horúcim a suchým obdobím, takže rozdiely medzi jednotlivými spôsobmi sú teraz obzvlášť viditeľné. V experimentálnej oblasti sme vytvorili niekoľko pozemkov. Existuje absolútna kontrola, ktorá nedostala ani hnojivo, ani lignit. Je časť ošetrená iba hnojivom, je pozemku ošetreného výlučne lignitom a sú tu aj riadky, kde sme okrem lignitu aplikovali aj rôzne množstvá hnojiva. Takto môžeme vedľa seba pozorovať, ako rôzne ošetrenia ovplyvňujú vývoj kukurice, veľkosť klasov a stav pôdy. Teraz začneme odtiaľto a prejdeme si riadky. Aj z diaľky je zrejmé, že úroda je vo všeobecnosti zdravá. Medzi jednotlivými ošetreniami sú však viditeľné rozdiely. V niektorých oblastiach bola kukurica vyššia, silnejšia a zostala dlhšie zelená, zatiaľ čo v iných začala skôr vysychať. Tu sa dostávame k oblasti, kde sme pri sejbe rozmetali lignit. V tejto fáze sme nepoužili žiadne hnojivo, lignit sme pridali iba do pôdy. Stav kukurice je napriek tomu veľmi povzbudivý. Rastliny dosiahli štádium dozrievania, prirodzene šnú a blížia sa časy zberu. Pozrime sa bližšie na potrubie. Vysoké teploty prirodzene ovplyvnili všetky plodiny, ale tu vidíme dobre vyvinuté, správne zaťažené potrubie. V oblasti ošetrenej lignitom vykazujú rastliny priaznivý obraz napriek suchu. Viditeľné je zlepšenie pôdy a lepší stav rastlín. Samozrejme, konečné a presné výsledky môžeme poskytnúť až pri zbere úrody po vyhodnotení ukazovateľov výnosu a kvality. Na základe súčasných vizuálnych pozorovaní však kukurica ošetrená lignitom dosahuje lepšie výsledky. Zostáva dlhšie zelená, vyzerá bujnejšie a vývoj klasov je tiež priaznivejší. Pozrime sa teraz na absolútnu kontrolu, kde nebolo aplikované ani hnojivo, ani lignit. Aj tu sa vytvorili hľuzy, čo znamená, že rastlina prežila napriek extrémnemu suchu, ale hľuzy boli menšie a populácia rastlín bola slabšia. Rozdiel je obzvlášť výrazný v priamom porovnaní s riadkami ošetrenými lignitom. Rozdiel je jasne viditeľný aj vo farbe rastlín. Porast ošetrený lignitom je zelenší a dlhšie si zachováva životaschopnosť, zatiaľ čo neošetrená časť rýchlejšie šne. Je dôležité zdôrazniť, že zobrazené riadky boli ošetrené rôzne, preto bude potrebné vykonať presné porovnanie spolu s údajmi o zbere úrody. Existuje však veľmi badateľný rozdiel, ktorý možno pozorovať už teraz. Pôda v oblasti ošetrenej lignitom nepraskala tak silno ako v neošetrených oblastiach. To naznačuje, že sa zlepšila štruktúra pôdy, hospodárenie s vodou a biologická aktivita. Lignit môže pomôcť pôde lepšie absorbovať vlhkosť a dlhšie ju udržiavať, čo je obzvlášť dôležité počas období sucha. Celkovo sme na základe súčasného stavu spokojní s výsledkami na parciel ošetrených lignitom. Úroda vykazuje priaznivejší obraz, rúrky sú viac vyvinuté a pôda je menej popraskaná. Podrobné výsledky oznámime po zbere úrody, keď budeme môcť prezentovať rozdiely medzi jednotlivými ošetreniami s presnými údajmi.